Holíč, príbeh nášho mesta. To je názov najnovšej reprezentačnej publikácie, ktorú prednedávnom vydalo mesto Holíč. Knihu zostavil historik Rudolf Irša. Spolu s ním sa na jej tvorbe autorsky podielali Radoslav Ragač, Jan Lukačka, Marek Vařeka, Ivana Fialová a Veronika Chňupková. Autorský kolektív sa zameral na dejiny mesta od čias najstarších nálezov až po novovek a na opis historických udalostí, ktoré formovali Holíč od stredovekého hradu a obce až do roku 1945. Moja kapitola sa nazýva Holíč medzi dvomi svetovými vojnami a zaoberá sa Holíčom v tomto období. Začíname vlastne príchodom alebo zastávkou prvej československej vlády na jej ceste do Skalice a vlastne končí oslobodením Holíča Červenou armádou. Čitatelia sa vlastne v tejto kapitole dozvedia rôzne informácie o lekárskej starostlivosti, kultúrnom živote, školstve alebo zaujímavých spolkov práve v tomto období. Čerpajúc z rôznej literatúry, historických prameňov a archívov, tvorcovia publikácie pospájali množstvo údajov a informácií do kvalitného celku. Bohatý faktografický materiál na 180 stranách doplňa viacero fotografií a ilustrácií. Publikácia bola vydaná z projektu V zámku a pod zámku v rámci programu cezhraničnej spolupráce Slovenská republika Česká republika 2007-2013, podporená z prostriedkov Európskej únie, štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a rozpočtu mesta Holíč. S najnovším reprezentačným titulom sa mesto pokúsi uspieť v tohtoročnom už v 8. ročníku prestížnej súťaže Najkrajšia kniha a propagačný materiál o Slovensku.